Dobrý deň, Martin Gašparovič. V tomto krátkom videu si ukážem produkt Google SiteWiki. Google SiteWiki. Čiže niečo ako bočná wiki. Môžeme kliknúť a automaticky nám to ukáže informácie v slovenčine. Čo to je? V princípe môžete k stránkam písať svoje vlastné komentáre a keď máte nainštalovaný buď takýto Google Toolbar alebo niečo podobné, tak môžete vidieť, že nejaké komentáre k tej stránke sú, nejaké cnn.com a podobne, a prípadne môžete vy k tomu pridávať. Pre Internet Explorer a Firefox je to súčasť tzv. Panela s nástrojmi Google. Pre Google Chrome, ktorý tu ja mám, je to tzv. Bookmarklet. Takže si to nainštalujeme. Postup pre pridanie bookmarkletu. Trošku by som povedal nevhodne zvolené slovo, ale no, nevadí. Takže tu tak, skúsme. No, tu to je bytočné. Takže install the Google SiteWiki extension for Chrome. Toto je jediný problém, je to v angličtine. Ale aplikácia samotná je veľmi jednoduchá, takže stačí naozaj toto tu kliknúť, inštalovať a inštalovať. Čiže je to klasická extension nejaká. Poďme si to pozrieť na tom CNN. Tu by teoreticky niečo mohlo byť. Ešte to nie je. OK, enable SiteWiki. Takže vidíme napríklad, že tuto už nejakí dvaja ľudia niečo komentovali a môžem niečo komentovať aj ja, keby som náhodou chcel. Ale môžeme si dať inú stránočku. Čo by sme si tak dali? Wikipedia, možno wikipedia.org. No tak tu je tých komentárov výrazne viac, ako vidíme. A máte tu rôzne komentáre, ako napríklad lepšie hľadať vo Wikipédii a tak ďalej a tak ďalej. Dajme si ďalšiu stránok, čo ja viem, neviem, či má idnes.cz. Trošku je problém s týmito neanglickými stránkami, či tam nejaký komentár je, ale ako vidíme, je tam komentár pre SiteWiki a vidíte, že sú tu komentáre, ktoré sa k tomu viažu, k tomu webu. Neviem, či je to u nás na nejakej pravda. Popravde netuším. U nás sa to ešte na Slovensku asi veľmi nepoužíva. Nie, vyzerá, že veľmi nie. Ale vo svete je to už používané. Teda je to samozrejme už taký ďalší produkt, ale je v princípe celkom zaujímavý. Ešte si to môžeme skúsiť na nejakom bbc.com. No, tu je tých komentárov zasa až možno príliš veľa. Takže ak budete aspoň trošku po anglicky, prípadne chcete to používať na nejakých stránkach, kde už to niekto naozaj používa tieto komentáre, tak môžete použiť tento produkt SiteWiki na všetkých browseroch, ale samozrejme jedna z najlepších možností je pre Google Chrome. Ďakujem za pozornosť, Martin Gašparovič.